Prípravy vrcholia. Chcelo by to ďalší botox. Nervozita stúpa. Asi nás zrušia. Nie. Niekto nám podpálil ateliéry. A prečo z toho obviňujete mňa? Pretože si ma strčil zo schodov. A konečne prichádza... Skúšam nové veci. A opakuješ staré chyby. To robíme obaja. Prvá klapka. Tak dobre, ideme na to. Cena 28, prvýkrát. Beverly Hills 920. Dnes o 21.40 na Jojke.